Dobre, ak pôjdeme tu na, tak sa už budeme zoraďovať a budeme sa otáčať smerom k tomu baráku. Teda neviem, ja ho nepoznám. Nemám, asi nie. Nejak už ho nepoznám. Trúvaj. Natrúvaj. Čo? Taká poslovanú krivu. Nevadí, ale dobre, že to je myslela. Karin. Hostia, vážení jazdci, vítam vás na tohoročnej Hubertovej jazde organizovanej na Marničinovi dvore. Chvála Bohu, pokiaľ nie nám vyšlo, dúfam, že zažijeme krásny deň a že všetci sa zdraví vrátime po dlhej vychádzke domov. Chcela by som vám predstaviť kone, sú tu z niekoľkých podielov, koníky z jazdeckého klubu Bukové, koníky zo Súdka mesta ide zo Zavara, arabské kone z Kráľovej, jazdci ide z Lipska na dvoch koníkoch a sú tu domáci jazdci na domácich koňoch. Mastrom Hubertovej jazdy je ako tradične pán Konkin, ktorý to bude mať všetko pod palcom a jazdci sú povinní poslúchať jeho príkazy. Výšku inšpektora, teda líšiakom, je Marek Júra, ktorý ide pravou rukou Nástra a v závere celého stáda pán Masaka. Tohoto jazdca voláme Pes, preto je označený žltou úsluhou, pretože je posledný a nadháňa všetkých ostatných Masaka sa potom usporiadate podľa toho, aké sú koníky, aké sú povahy a ktorý kde by mal byť, to už je nástrojová práca. No a aby sme sa trošku aj pobavili, aby to neboli len takéto vážne veci, tak ešte prečítam jazdcom aj všetkým prítomným reglement tejto Hubertovej jazdy. Dáva sa na známosť, že za pomoci patrona jazdcov svätého Huberta sa uskutoční spoločný von na líšti. Mojou povinnosťou je oboznámiť vás so stáročnými regulami, ktorých dodržanie bude v priebehu honu prísne kontrolovať. Poprvé, master je osoba nedotknuteľná a preto prosím, aby ste sa ho počas honu nedotýkali. Dievčence, môžete. Tak nič. Počas honu predbehne mastra. Dopustí sa hriechu smrteľného. Po tretie, v dobe spovolenia mastra koňa svojho opustí, bude na neživnom súde nemilosrdne potrestaný. Po štvrté, používanie alkoholu a iných špécií je počas honu povolené iba pod kontrolou mastra. Po piaté, počas honu sa nesmie honiť nič iné, iba líška. Po šieste, neslušné návrhy spolujazdkynia, oblapkávanie, zbavovanie ich odevných zvrškov počas honu To nebudete stíhať. Po siedme, počas jazdy neodlahčovať svojho koňa, zbavujú sa svojej výstroje, vyčícha alebo čiapky, mať hľadníctva, bude na súde kruto potrestaný. Po ôsme, kto prekážku vynechá alebo trasy svojvoľne zmení, bude za to na súde popoťahovaný. Po deviate, kto počas honu svoje telo stratiť vráti,
by som vás tiež chcel privítať a len pár organizačných pokynov. Ide tu o to, že keď budeme teraz sa presúvať na hrad Červený kameň, kde bude oficiálne zahájenie teda na nádvorí, tak budeme prechádzať po ceste, takže dodržiavať rýchlosť a podobné, akože aby ste tam neobiehali auta, aby vám nedali fúkať a podobné veci, takže snažte sa dodržiavať teda akože pravidlá cestnej premávky a snažiť sa, akože aj keď budeme prechádzať, povedzme, že cez cestu, tu nám budeme vychádzať z lesíka na hlavnú cestu, tak keď pôjdu nejaké auta, zastavte ich, aby všetky kone prešli, aby jedni kone nedostali na jednej strane, druhé na druhej strane, hej. Celá tá naša ekipa musí prejsť naraz, hej, že aby sme to neriešili tak, že jedni kone zostanú na jednej strane, druhé na druhej. Dobre? A potom na Červenom kameni už potom prakticky začína Hubertová jazda, takže tento presun, samozrejme, že si budeme všímať, ne? Budeme to kontrolovať. Nebudete odhadzovať, nebudete padať, alebo teda keď budete, tak to budeme si to zapisovať, hej. Aj tak vám to nepomôže večer na súde. Takže u mňa len toľko, hej, že aby ste dodržiavali tie, akože, tie predpisy cestné, aby sa nestala nejaká galiba, hej. Ďakujem vám. Aj my.